Poczekaj. Misa Krista. Strasznie piska tu za. Piskaczka, bisko, pękasz, jak mogę. A co zrobić, by się nie zapiskał? Ja si dam czerta. Máš to mít postavené, presne tak. Ale kámo, len mu povedz. No piči, dlhé to ako svinia, toto bude sa s tým jebať. Jedna skladba je žena, to je taká ulizovačka. A že sa pochytajú na ciciny. Mohol by sa dal, bo všetko ty si spravil. Dobre. Naši song je Barman.